Ostrovoj v smere na Furču, v Bratislave na Rakúskej ceste nefunguje signalizácia na železničnom priecestí, v Cabaj Čápore v smere do Šale leží na krajnici Človek, cestári pracujú v Žiline, na nemocničnej aj na ľavobrežnej, na hlavných ťahoch sa tvoria kolóny a tie vás trápia tiež na výjazde do Prešova z D1 z Košíc. Na výjazde z Michaloviec do Sobraniec blokuje časť cesty pokazený kamión. Poďme na mobilné radary, tmavý super v jazde medzi Šaľou a Novými Zámkami. Po R1 Nitra Zlaté Moravci jazdí tmavé super B, v Žarnovici jazdí policajný Golf a tmavý Passat po D1 medzi Prešovom a Košicami. A teraz radary merajú v Bratislave na Račianskej pri peknej ceste v smere do Rače, v Bratislave na Vajnorskej pri čerpačke ENV v smere do centra, na D2 za Stupovou v smere do Malacík, v Sobotište v smere do Mielvy, v Lúžanoch, v Rušovanoch, v Lúdaniciach, aj v Pánove, to všetko obojsmerne. Radar je pred Sliečom v smere z Veľkej Lúky, v Nižnej Slanej obojsmerne, na D1 pri Lemešanoch v smere do Prešova, v Košiciach na Herlianskej v smere von z mesta, Sečov